Dom kultúry v Podbrezovej zaplnili absolventi, pedagógovia, rodičia a aj hostia. Konalo sa tam totiž podujatie, ktoré má osobitý význam. Maturanti sa ním lúčia so školou, no zároveň sú symbolicky prijímaní do rodiny železiarov. Musím povedať, že to bolo veľmi príjemné, veľmi milé a je veľmi dobrým krokom si takýmto spôsobom nejako spoločne osláviť tie maturity a dať žiakom pocit, že teda ten veľký krok do života urobili aj v rámci tohto rituálu alebo v rámci tohto celého podujatia. Železiarne Podbrezová v podstate už takmer od svojho vzniku podporujú školstvo, hlavne podnikovú školu, čiže sme veľmi hrdí, že máme takýchto šikovných absolventov ako tento rok a prajeme im veľa šťastia, aby sa im v živote darilo a čo najviac samozrejme nastúpilo k nám do Železiarne Podbrezová. Aktuálny ročník podľa toho zisťovania záujmu máme zhruba 60%, že k nám nastúpi, čo je lepšie ako v minulých rokoch. Polovica zostáva vo fabrike. Aspoň sa aj vrátia potom neskôr. Keď zažijú, čo je to život vonku, tak niektorí sa vrátia. Chystám sa pracovať, ale nad štúdiom už asi veľmi nerozmýšľam. Cítim sa skvelo, konečne mi začína život, oddych a potom pracovať. Je to parádny pocit. Je to skvelé takéto zakončenie roka, ako nečakal som, že to bude tak aj skvelo vyzerať, aj ten vizuál je to predsa len slávnostné, tak patrí sa to. Ja som veľmi spokojná, všetci úspešne ukončili maturitnú skúšku a dnes sme to krásne oslávili týmto slávnostným vyraďovaním. Toto podujatie tak nebolo iba bodkou za maturitným obdobím. Bolo aj pripomenutím, že vzdelávanie, tradícia a región tu zostávajú úzko prepojené.